Po prvý raz v histórii prichádza na Slovensko jedinečný veľkonočný kresťanský projekt Tanec vzkriesenia. Zapojilo sa doň viac ako 300 ľudí, aby tancom spoločne oslávili vzkriesenie Ježiša Krista na veľkonočnú nedeľu. Podujatie sa teší veľkej obľube vo viacerých krajinách sveta. Bez rozdielu veku i tanečnej profesionality sa do tanca vzkriesenia zapája každoročne stále viac ľudí na celom svete. Tancuje sa vždy v hlavnom meste krajiny. Slovensko dostalo poprvý raz možnosť zúčastniť sa a dostať sa tak do celosvetového videoklipu. Každý je možno zvyknutý na Veľkú noc si pripomenúť to, že Ježiš Kristus bol ukrižovaný. A takisto netreba zabudnúť. Každý je možno zvyknutý na Veľkú noc si pripomenúť to, že Ježiš Kristus bol ukrižovaný. A takisto netreba zabudnúť na to, že stal z mŕtvych a my sme dnes prišli osláviť tancom. Choreografia pôvodne pochádza z Maďarska, každá krajina si však do nej môže zakomponovať aj nejaký národný folklórny prvok. Posiela sa to Maďarom, ktorí z toho potom spravia jeden klip, ktorý potom bude možné vidieť na YouTube. Zatancovať si na nábrežie Dunaja prišli nielen Slováci, ale aj Moravania a Česi. Patríme k tzv. Letnično-charizmatickému hnutiu. Momentálne teraz je to vo svete najrýchlejšie rastúci prúd v rámci kresťanstva. Je to taký návrat k tým apoštolským hodnotám v cirkvi. My týmto tancom sme chceli vlastne oslaviť Boha a všetkým povedať, že milujeme Boha. Bezvadné to bylo. Je to celosvětová akce, takže prostě jsem rád, že jsem tady. Natália Lenardová, Slovenská televízia.